Bratia a sestry, ja budem čítať v úvode z knihy Zjavenia Jána z 22. kapitoly, teda posledná kapitola Biblie, 22. kapitola Zjavenia Jána, od 6. verša, 22. kapitola Zjavenia Jána, od 6. verša, budeme čítať z Božieho slova, a ešte sme to nerobili na tábore. Viete, v knihe Nehemiáša, keď sa čítalo zo slova Božieho, práve vtedy, keď Izraeliti opravovali hradby Jeruzalema a hradby chrámu v Jeruzaleme, tak sa postavili v úcte k Božiemu slovu. Tak prosím, úctime si Božie slovo, áno, Pána, tým, že sa postavíme a budeme čítať z Božieho slova. Teda, od 6. verša 22. kapitola Zjavenia Jána, Božie slovo zapísané takto znie. A riekol mi, tieto slova sú verné a pravdivé, a Pán Boh svätých duchov a prorokov poslal svojho anjela, aby ukázal svojim sluhom, čo sa musí stať naskore. A hľa, prídem skoro. Blahoslavený, kto ostríha slova proroctva tejto knihy. A ja, Ján, som to videl a počul. A keď som to počul a videl, padol som, aby som sa kľaňal pred nohami anjela, ktorý mi to ukazoval. Ale mi povedal, hľaď, neurob toho, lebo som tvojho spolusluha a tvojich bratov, prorokov a tých, ktorí ostríhajú slova tejto knihy. Bohu sa kľaňaj. A riekol mi, nezapečať slov proroctva tejto knihy, lebo čas je blízko. Kto robí neprávosť, nech len robí neprávosť ešte. A kto špiní, nech špiní ešte. A spravodlivý, nech činí spravodlivosť ešte. A svätý, nech sa posvetí ešte. A hľa, prídem skoro a moja odplata so mnou, aby som odplatil jednému každému podľa toho, aký bude jeho skutok. Ja som alfa i omega, počiatok i koniec, prvý i posledný. Blahoslavení, ktorí perú svoje rúcha a činia jeho prikázania, aby mali právo k drevu života a aby vošli bránami do mesta. A vonku budú psi a čarodejníci a smilníci a vrahovia a modlári a každý, kto má rád a činí lož. Ja, Ježiš, som poslal svojho anjela, aby vám toto svedčil po zboroch. Ja som koreň a rod Dávidov, hviezda jasná a ranná. A duch a nevesta hovoria, príď. A ten, kto počuje, nech povie, príď. A kto žízni, nech príde. A kto chce, nech berie vodu života zadarmo. Lebo ja osvedčujem každému, kto čuje slova proroctva tejto knihy, že keby niekto pridal k tomu, na toho Boh pridá rán napísaných v tejto knihe. A keby niekto odňal zo slovo knihy tohto proroctva, tomu odníme Boh jeho diel z knihy života a z toho svätého mesta a z toho, čo je napísané v tejto knihe. Hovorí ten, ktorý svedčí toto. Áno, prídem skoro. Amen. Áno. Príď, Pane Ježišu. Milosť nášho Pána Ježiša Krista so všetkými vami. Amen. Amen. Sláva Bohu. Nech sa páči, môžeme si sadnúť. Sláva Pánovi. Takže vďaka buď Bohu za to, že nás On zhromaždil. Amen. Je dôležité mať správne myslenie. Božie slovo hovorí, že človek si premyslí svoju cestu, ale Hospodin jeho krok riadi. Je dôležité, aby sme tak rozmýšľali. Pán ma priviedol na toto miesto. To je dôležitá podmienka pre Boží odpočinok v tvojom vnútri, v tvojom srdci, v tvojom duchu. Že to nie len ty si sa rozhodlo, že sa prídeš, ale že Boh spôsobí chcenie aj činenie nad našu dobrú vôľu, aby sme prišli tam, kde je dôležité byť pre nás. Amen. To je veľmi dôležité pre Boží odpočinok na tomto tábore, aby si vedel, že nie len ty sám si sa rozhodol, ale že Boh to spôsobil, že tu si. Tak toto som vnímal, že je dôležité povedať. Sláva Bohu. Amen. Takže Boh ťa priviedol. Amen. Sláva Bohu. Boh má svoj plán, má svoj zámer s každým z nás. Áno? Je dôležité, keď počujete Božie pravdy, reflektovať svoje vnútro. Čo tam znie? Čo hovorí moje vnútro? Keď to počujem, Boh ma sem priviedol. Čo sa tu deje? Keď počujem, Boh má svoj plán so mnou. Čo sa tu deje? Pretože to sú pravdy. A Boh chce, aby ťa to naplnilo, keď to počuješ. Aby ťa to povzbudilo. Ale ak nepriateľovi sa podarilo zasiať nejakú lož, tak on kradne, on vykráda. On kradne život. On chce zviazať človeka cez lož. A toto potrebuje padnúť tieto dny. Amen. V mene Ježiš nech to padne. To nie je ľudská odvaha, to je Božie slovo. Nech to padne. Amen. V mene Ježiš. Každá ťarcha, ktorá by zväzovala pred Božou pravdou, pôsobiacou v tvojom srdci. Sláva Pánovi. Aleluja. Takže mal som aj jeden obraz teraz ráno a ten obraz bol, ako keby som prišiel k stolu pri rodine, ktorí akurát mali výborný obed a sú dobre nasýtení a im poviem, že najedzte sa,
prosím. Asi by sa na mňa pozrela a povedali, sme teraz jedli. Sme tak dobre nasýtení. A o čom hovorím? O tom, že myslím, ak by som mal dnes zdôrazňovať to, že Ježiš príde skoro, tak myslím, že už sme tým najedení. Aspoň v našej kultúre, tu na, v Európskej, aj tu na Slovensku. Pretože to znie, napísali sa niektoré knihy, ktoré ste čítali, videli ste rôzne videá, tak verím tomu a dúfam teda v to, že viete, že to tak je. Že Ježiš príde skoro. Rôzne dôkazy. Rôzne dôkazy spolupráci s hviezdami v zmysle skúmanie hviezd a rôzne dokumenty, ktoré sa historicky nazbierali a dnešné štúdie biblické, teologické, vedecké ukazujú na to, že naozaj leto je blízko. Viete, ako hovorí Ježiš, 24. kapitola Matúša. Že keď vidíte, že figovník už kvitne, tak viete, že je leto blízko. A tak už aj my potrebujeme vedieť, že je blízko príchod Pána Ježiša. Amen. Takže nechcem o tom hovoriť, pretože som vnímal, že o tom už netreba hovoriť, ale že sa potrebujeme pohnúť ďalej. Potrebujeme niečo robiť, keďže on príde skoro. Sláva Bohu, že on príde skoro. Čo to v nás spôsobí, keď počujeme, Boh príde skoro? Pozrieme sa teraz na verš 17. z tejto 22. kapitoly, prosím vysvietiť. 17. verš z tejto 22. kapitoly Zjavenia Jána, čo tam je napísané. Všimneme si. A duch a nevesta hovoria, príď. A ten, kto počuje, nech povie, príď. A kto žízni, nech príde. A kto chce, nech berie vodu života zadarmo. Sláva Pánovi. Takže my potrebujeme, aby duch Boží pôsobil v nás to, že Božie pravdy ožijú, že prinesú pôsobenie radosti, lebo sami si to ťažko vypôsobíme. Môžeme to skúšať hrať, ale Duch Svätý to vypôsobí. On to vytvorí v nás, aby sme sa vedeli úplne zjednotiť s touto pravdou. Všimnime si, čo tam je napísané. Duch. Vieme, o akom duchu je tam písané? Svätý Duch. Amen? To je ten radca, ktorý prišiel, aby nám slúžil podobne ako Ježiš Kristus, keď chodil s učeníkmi, po tejto zemi odišiel a prišiel iný radca, ktorý je vo svojej podstate identický s Ježišom Kristom, ale nie je len v jednom tele, ale je v mnohých telách. Tak sa rozhodol, že si urobí príbytok v nás. Amen? Tento duch hovorí príď. Duch Svätý hovorí, príď Pane Ježišu. A tam je napísané, že nevesta hovorí tiež príď. A ten, kto počuje, čo má povedať? Príď. Potrebujeme sa dostať, verím, že Pán to tak chce, aj na tomto tábore, do tohto stavu slobody a takého víťazného prežívania, že to budeme vedieť povedať, príď Pane Ježišu. Že povieme, príď Pane Ježišu. Že to je to dobré, keď povieme, príď Pane Ježišu. Duch Svätý to hovorí jasne, príď Pane Ježišu. Často je to ale tak, že aspoň z tých skúseností, ktoré mám zo služby, bez toho, že by som chcel niekoho kritizovať, to vôbec nie, lebo sám sa potrebujem stražiť a potrebujem zápasiť, aby toto bolo v mojom srdci. Príď, Pane Ježišu. Alebo chce, aby sme tam prerazili, lebo tak je napísané. Duch a nevesta hovoria, príď, Pane Ježišu. Ale dnešná nevesta, alebo ľudia často hovoria, Pane Ježišu, ešte nie. Ešte nie. Na čo, keď príde Pán Ježiš? Aj nebudem pripravený. Na čo, keď ma nezoberie za sebou? Tak ja neviem, či má prísť Pán Ježiš. Takto ľudia majú často v sebe bariéru, ktorá je otroctvom. A toto otroctvo potrebuje byť zlomené. Potrebujeme vstúpiť do Božej pravdy, do slobody, aby si mohol vedieť, že to má byť radostné očakávanie ženícha. Vieme, že písmo o nás hovorí, že sme nevesta Kristova. Amen? To znamená, že pôjdeme na svadbu Baránkovu a tam sa spečatí to, že mu patríme absolútne na večnosť. Že to bude veľká oslava. Ježiš má svoju nevestu a tou nevestou je cirkev Kristova. Amen? Sláva Bohu. Ja už som mal nejaké sobaše, ja už ich nepočítam, nebolo nejak strašne veľa, ale boli už. A myslím, že tie nevesty sa tešili na svojich ženíchov. Neviem o tom, že by, alebo moja Gabika, že by to bolo tak, keď som mal ísť, povedzme, mal som sa čo zosobášiť, ten daný deň a ona by sa pripravovala a bála by sa. Povedala by, len nech Radko ešte nepríde. Ja sa bojím toho Radka. No čo, keď on ma nepríjme? Čo, keď ma odmietne? Ten môj ženich. No on sa určite na mňa hnevá, ten ženich. Ja sa chcem za neho vydať, ale on sa na mňa určite hnevá.
A on ma asi odmietne. A príjme ma obecné Radko? No, to by bolo zlé. To by som bol smutný, keby to tak bolo. A bolo by to zlé, keby to bolo v srdci nejakej mladej princezny, ktorú si bude brať nejaký mladý princ. Tak by to nemalo byť. Malo by to byť radosné očakávanie. Je to môj milý. Nie je to niekto, kto sa stane môjim milým, je to už môj milý, hovorí piesne Šalamúnova. Čítali ste ju? Krásne rozpísané. Aj symbolické zmysel Kristus a nevesta Kristova. Kde tá nevesta Kristova hovorí, môj milý, hľadala som ho. A dnes ľudia často žijú v cirkvi asi tak. Môj milý, potrebujem sa skryť. Kde sa skryjem? A zoberiem, a on sa určite na mňa hnevá, ten môj milý. Ale tam je to inak napísané. V piesni Šalamúnovej je napísané, že môj milý, hľadala som ho. Kde je môj milý? Toto volanie potrebujeme do seba dostať a odpočívať v ňom už teraz. Do hĺbky. Úplným prežívaním. Každodenným prežívaním. Úplne do hĺbky. To je môj milý. Potrebujeme porozumieť Božej oslobodzujúcej pravde. Aby to v nás tak bolo. Aby to nebolo tak, že sa budem skrývať, lebo Pán Ježiš príde. Rozmýšľame tak, ako keby tu ani nebol. Často. Ale veď on tu je. Veď on tu je. Pán Ježiš tu je, cez svojho ducha. On tu už teraz je. Rozumieme tomu. To znamená, že ja už mám so svojím milým vzťah. Ty už máš so svojím milým vzťah. Ale ten sobáš, tá svadba prebehne v nebesiach, keď tam pôjdeš do večnosti a keď tam pôjdeme my všetci spolu. Ale už dnes je dôležité, aby to bol tvoj milý. Tak ako je to vo vzťahu s tebou a medzi ním? To je veľmi dôležitá otázka. Ja som dnes ráno vstal, v noci, teda keď som mal stíšenie, a v mojom srdci bolo obrazne, tam bolo, že hľadám svojho milého pána, svojho spasiteľa Ježiša Krista. Nebolo to tak, že som sa zobudil v noci a musím sa skryť niekde pod paplom, lebo môj milý sa pozerá. On určite ma bude trestať, alebo čo urobí teraz? Tak toto nebolo. Ja som už dnes hľadal pána Ježiša Krista, ktorý dnes pôsobí cez svojho ducha v mojom vnútri, aj tu v cirkvi. Toho istého. Veď on, keď raz príde pre svoju cirkev, to nebude iný Ježiš Kristus ako ten, ktorý cez svojho ducha dnes pôsobí. Tak keď ma dnes Ježiš Kristus objíma cez svojho ducha, a keby prišiel o hodinu na to, tak ma odmietne. To je nezmysel. To je nedostatok poznania. Ak dnes cítim jeho lásku, teraz, jeho objatie, tak on, keď príde, keď cítim objatie, jeho objatie cez jeho svätého ducha, ktorý je tu, tak on, keď príde, povedzme, o pol hodinu, tak to sa predsa nemôže zmeniť u neho, pokiaľ ja neurobím niečo zlé. Nech ma Boh zachová. Rozumieme? On už dnes prejavuje svoju lásku. Ak dnes ťa ťaha k sebe, ak dnes ti prejavuje svoju lásku, tak to bude, aj keď príde. A keď sa neskrývaš dnes pred Bohom tu na zemi, prečo by si sa skrýval pred jeho príchodom? Lebo ak sa človek skrýva pred jeho príchodom, tak tam potom chýba volanie, príď Pane Ježišu. Potom je tam radšej ešte nepríď Pane Ježišu. Svätý Duch môže byť, no, Svätý Duchu príď, ale Pane Ježišu to nie. Nemôžeš prísť druhýkrát. Duchu Svätý, prosím ťa, príde naplná silne. A keď príde Pane Ježiš, no to ešte nie. Ale to je nezmysel. Keď povieme, príď Duchu Svätý, na chvála, príď Duchu Svätý a cítim jeho dotyk. A potom by sa povedalo od tohto miesta, že povieš príď Pane Ježišu. A ty povieš, že tak to ešte nie. Tak to je nejaký zmetok v tom. Veď to je ten istý Boh, ktorý sa nám zjavuje cez Ducha Svätého, keď ho voláme ako Ducha Svätého, a ktorý sa nám zjaví cez osobu Ježiša Krista, keď príde v osobe Ježiša Krista. Ten istý Boh. Takže ak dnes sa ma dotýka láskou, tak ja mám jeho prijatie, ja mu patrím. To je môj milý a ja som jeho milý. Potrebujeme sa tam dostať, prebojovať, aby nás diabol neklamal. To je lož. Takže ešte raz to poviem. Ľudia volajú na Ducha Svätého. Pane, náplň ma, Duchu Svätý, zostup, príď. A cítime jeho dotyk. A potom počujeme na kázni, bratia a sestri, a čo keby teraz prišiel Pán Ježiš? A ľudia sa schúlia, no to ešte nie. Tak to je nejaký nesúlad. Tam je nedostatok poznania. Veď to je ten istý Boh, ktorý sa ma dotkol cez Ducha Svätého a príde v osobe Ježiša Krista. Tak ja predsa odmietam žiť ako otrok, klamstva. Prečo by som sa bal Ježiša Krista, keď Duch Ježiša Krista ma dnes prijíma? Rozumieme? Keď ja cítim jeho prijatie dnes, jeho dotyk a cítim ho na chvála, aj teraz ho cítim, aj pri slove Božom,
pri službe ho cítim, že je tu, že ma prijíma. Tak ak Boh chce svojho Svätého Ducha, ak Duch Ježiša Krista ma prijíma, tak ma neprijme sám Ježiš Kristus, keď príde? Absolútne, 100% áno. To je nedostatok poznania, ak by som si myslel, že to sú nejaké dve rozdielne osoby, ktoré asi tak spolupracujú, že Duch Svätý ma prijíma a Pán Ježiš nie. Veď oni sú v absolútnej jednote. Amen? Nie sú vďaka Bohu rozhádaní. Ďaká Bohu. Oni sú v absolútnej dokonalej jednote. A k tejto jednote nás povzbudzuje aj tu na zemi. Povedzme v manželstvách, aby diabol nemal možnosť rozdelenia. Vo vzťahu. Pretože máme negatívne skúsenosti so vzťahom, tak sa cítime potom zle vo vzťahu k Bohu. Pretože viete, ako je to? Že podľa seba súdim teba. Slúžil som nedávno dvom ľuďom. Jeden sa trápil tým, či tomu druhému niečím neublížil a ten druhý sa čudol, že akože to mohlo tomu druhému ublížiť. A to bolo kvôli tomu, pretože naozaj som zvyknutý podľa seba súdiť iného. Rozumieme? Keď sa mňa dotkne to, že mi niekto, povedzme, keď mi vezme miesto, ktoré mám obľúbené, to hovorím príklad, vďaka Bohu nemám s tým problém. Nemám obľúbené miesta, len príklad hovorím. Keby táto stolička sa mi páčila a niekto by sa na ňu sadol, mňa by sa to dotklo, bol by som nahnevaný, stredci, to je moja stolička, to je ako to, že pastor Uľaďa tu sadol, no to. Nie, nie, kľudne. Abo Miško, Janko. Ale keby som takto rozmýšľal, tak potom by som si myslel o každom, že sa ho to dotkne. Ja si nemôžem sadnúť tu, lebo to sa ho dotkne. Ale to je práve to pokrývené ľudské myslenie v zmysle, že podľa seba súdim teba. Môže to byť na dobré, ale môže to byť aj na zlé. Nemôžeme byť otroci toho, chápeme? Nemôžeme byť toho otroci. Viete, ako sa eskimáci zdravia? Nosom, takto, pošúchajú nos. Oni s tým nemajú problém. A tak by niekto k tebe prišiel a súdil by podľa seba teba. Povedal by si, no ideme si pošúchať nosy. Neviem, ako by si reagoval. Ja by som sa asi odťahol. Počkajte. Ne, here, no. To nie je tu na takto. Hej. Tak to je kvôli tomu, pretože ľudia často podľa seba súdia iného. A tak podľa svojich porušených vzťahov tu na zemi, podľa defektov vo vzťahoch, podľa zlých skúseností súdia Pána Ježiša Krista, nemenného stvoriteľa, toho, ktorý za nás zaplatil, ktorý nás vykúpil, ktorý nás povolal do života večného. My potrebujeme byť pripravení na jeho príchod. Amen. My potrebujeme byť pripravení na jeho príchod. Súhlasíte s tým? Ale my potrebujeme byť pripravení na jeho príchod už teraz. Teraz. Okamžite. Nie zajtra. Nie, že ideme sa pripraviť. Rozumiete, to nemôže. No, Pán Ježiš príde, a takže sa idem pripraviť. Mám 2 týždne na to, takže idem sa zmeriť so všetkými a ešte mám 2 týždne, vďaka Bohu. Vyznám svoje hriechy. No, ešte týždeň budem trošku robiť to, čo sa mi páči a je to hriech, to nevadí. A po týždni prestanem. Hej, tak toto nie. Ja potrebujem okamžite sa pripraviť na príchod Pánov. Čo to znamená? Potrebujem okamžite byť pripravený na pôsobenie Svätého Ducha. Okamžite. Lebo to je Duch Ježiša. To je Ježiš Kristus cez svojho Ducha. To je On. Veď to je predsa On. Rozumieme? To je On cez svojho Ducha. Viete, že keď Ježiš Kristus dýchol na učeníkov po svojom zmrtvých staní, niečo im povedal. Prijmite Ducha Svätého. A my vieme aj z kurzov, ktorý chodívate, že ruach alebo pneuma znamená duch, dých alebo vietor, pohyb vzduchu. To znamená, že keď Ježiš Kristus dýchol, tak ten jeho dých je Duch Svätý. Ten dých Boží je Boží duch. Takže on dal do nás svoj dých. Boží dých je vo mne, sláva Bohu. Boží dých je v tebe. Takže ak máš byť pripravený na Boží dých, tak to je hneď, nie? A takisto, keď sa pripravíš hneď na príchod Božieho dychu, na pôsobenie Božieho dychu v tebe, tak sa v tom momente pripravíš aj na príchod Krista. Pretože to je ten istý Boh. Absolútne s presvedčením to môžem povedať. Keď sa dnes pripravujem na príchod Svätého Ducha dnes a môžem ho cítiť, tak určite viem, že tak identicky sa pripravujem na príchod Krista. Veď je to ten istý Boh. To nie je tak, že ja poviem, Duchu Svätý, ty si taký môj lepší priateľ, ďakujem, že si tu a že mňa takého biedného hriešného prijímaš, no však vieš, Pane, no a Pán Ježiš, nie, prosím ťa, ochraň ma pred ním, nie. Pán Ježiš, nech nepríde ešte. To je omyl, to je lož. Takže potrebujeme vstúpiť tak v plnosti do toho poznania,
že ak dnes budeš mať vysporiadaný vzťah s Bohom cez Svätého Ducha, ak budeš cítiť jeho odpustenie, jeho lásku, tak si pripravený na príchod Krista. A v tom potrebujeme žiť. Každý deň a celý deň, aby si mohol potom volať, príď Pane Ježišu. Aby si mohol volať, príď Pane Ježišu. Ja keď som sa išiel ženiť, ja som sa nevedel dočkať Gabiky. Myslím, že je to tvoje zdravé, nie? Miško, ty, Ivetky? Áno, Janko, ty? No. Takže to je zdravé, nie? A nech to tak ostane aj ďalej. Amen. Sláva Bohu. Nebolo to tak, že by som bol ubiedený z toho, že sa mám s ňou stretnúť. No to... Ale ani dnes to tak nie je. Bože chráň. Potrebujeme na tom pracovať. Aby to tak nebolo nikdy. Ja na tom predsa potrebujem pracovať. Viete o tom? Že potrebujeme pracovať na tom, aby keď sa má stretnúť s Bohom v osobe Svätého Ducha a na to v osobe Ježiša Krista, tak aby to bolo stretnutie, ktoré bude plné milosti, plné prijatia, plné lásky. Amen? Viete, keď dvaja ľudia spolu chodia a potom spolu žijú, majú spolu vzťah. Komunikujú spolu, žijú spolu, rozhodujú sa a už potrebujú spolu. A potrebujú sa starať o ten vzťah, lebo keď prestanú, tak im to tam zarastie. Bude tam myhličie, myslel som trne, hložie, ako písmo hovorí, jednoducho bude tam burina. Nebudeš sa vedieť k partnerke dostať, lebo tam bude burina. Kde si moja milá, veď to samé trne. Veď ja len samé trne na tebe vidím. Taká si bola krásna, keď som si ťa išiel brať. Aj som si ťa zobral. Dnes také trne, ty si obrastie na trním. No tak, kde kam sa pohnem, tam ma to pichne. A ty na mňa hovoríš, že ja takisto? Kam sa obrátim, tam ma to pichne? A to je kvôli tomu, pretože ten vzťah nie je správnym spôsobom udržiavaný. Potrebuje byť očistený. Potrebuje to byť opäť úplne bez hložia, bez trňa, bez všetkého zlého. Opäť čistý vzťah. Viete, poznáte to slovenské príslovie, keď vtáčka lapajú, pekne mu spievajú. Už ste chytali vtáčka? Bol to niekto, kto chytal vtáka nejakého na strome alebo niekde? Vtáčika. Zuzk, ty si, hej? Spievala si mu pekne, Zuzka. Hej? A chytila si, hej? Nie. Dobre, takže toto ľudské príslovie hovorí, že keď vtáčka lapajú, pekne mu spievajú. No ak by toto malo byť tak vo vzťahu medzi mužom a ženou, tak to je zlé. Toto sa musí zmeniť. Ja sa chcem snažiť celý život spievať pekne s svojej Gabike. Chcem mať stále dobrý vzťah s ňou. No a presne ten obraz, viete, že obraz vzťahu medzi mužom a ženou nám písmo ukazuje, povedzme napríklad v 5. kapitole listu Efeským, že je to obraz vzťahu medzi Ježišom Kristom a jeho nevestou. Takisto. Čiže Ježiš Kristus nechce, aby som bol obrastený trním. Alebo aby jeho obraz vo mne bol obrastený trním. On to nechce. Tak predovšetkým potrebuje vidieť hnev Boží voči diablovi. Ako obrázstvo tvoj vzťah voči Bohu trním, tak potrebuješ vidieť hnev proti diablovi. Boží hnev proti diablovi. Nie proti tebe. Pretože hnev, ktorý patril tebe, Boh ho usmernil niekde inde. Na Ježiša Krista. Na neho. Tam sa dostal ten hnev. Tam bol prejavený. Nie? On už sa hneval na hriech Boh a ho odsúdil v tele Ježiša Krista. Tak to nebude robiť ešte raz. Ale potrebuje uplatiť princípy, aby sa mohol byť čistý pred ním. Ale je tu hnev Boží na diabla. Čítajte si knihu Zachariáša, kde Boh hovorí o tom, ako Ješua prišiel pred neho, pred Boha, čo je vlastne Boží veľkňaz a v tom zmysle tam patrí každý z nás. Hej, on tam stojí za každého z nás. A Boh hovorí Satanovi, teba potresce Hospodin Satan. Teba potresce. Ale tomuto prinieste čistý ovoj na jeho hlavu, oblečie ho do čistého rúcha. Tak toto je to, čo potrebujeme dosiahnuť. Aby sme sa cítili čistí. Aby sme dnes prežívali tieto dni na tábore, že sme prijatí Kristom. Amen. Sme prijatí Svätým Duchom a preto sme prijatí Kristom. Budem čítať teraz jeden veršik z knihy Prísloví. Z knihy Prísloví. Sláva ti, Pane. Prvá kapitola, verš 8.
prvá kapitola, verš 8. Čo tam píše písateľ knihy Prísloví. Poslúchaj, môj synu, kázeň svojho otca a neopusti naučenie svojej matky. To je Boží princíp pre život človeka na tejto zemi, ale môžeme ho, tak ako Biblia nám často ukazuje, alegoricky, môžeme ho stiahnuť na princípy nás a nášho Boha. To znamená, že Boh k nám hovorí v duchovnom slova zmysle. Poslúchaj, moje dieťa, kázeň svojho otca a neopusť naučenie svojej matky. Takže kto je náš otec? V tom duchovnom slova zmysle to vieme, nie? Nebeský otec. Boh stvoriteľ je náš otec. Ak sme prijali Krista, tak je to náš otec. A kto je naša matka? Biblia hovorí v liste Galackým, kto je naša matka? V liste Galackým, 4. kapitole, verš 25, od verša 25, list Galackým, 4. kapitola, verš 25, a tam sa píše, lebo Hagarov je vrch Sinaj v Arábii a zodpovedá terajšiemu Jeruzalemu, lebo aj on slúži v rabstve so svojimi deťmi. Ale ten vrchný Jeruzalem je slobodnou, ktorý je matkou všetkých nás, lebo je napísané, vesel sa neplodná, ty, ktorá nerodíš, vykrikni a zvolaj, ktorá nepracuješ k pôrodu, lebo viac bude mať deti opustená ako tá, ktorá má muža. Ale my, bratia, sme ako Izák, deťmi zasľúbenia. Lež ako vtedy ten narodený podľa tela prenasledoval toho, ktorý bol podľa ducha, tak i teraz. Ale čo hovorí písmo? Vyžen dievku i jej syna, alebo syn dievky nebude dediť so synom slobodnej. A tak teda, bratia, nie sme deťmi dievky, ale deťmi slobodnej. Teda písmo tu hovorí v 26. verši, možno 26. verš ešte raz, pripomenieme si to, tam je napísané, ale ten vrchný Jeruzalém je slobodnou, ktorý je matkou všetkých nás. V zjavení Jána je napísané, že kto je ten Jeruzalém? Cirkev živého Boha, ktorá zostupuje od Boha ako nevesta pripravená baránkovi Božiemu. To je cirkev Kristova. Amen? Cirkev Kristova, podľa toho, čo tam je napísané, cirkev Kristova, ktorá je vykúpená v nebesiach, táto je tou našou matkou. Podľa písma. Ideme podľa písma? Veríme písmu? Tak potom potrebujeme použiť ten princíp pre naše požehnanie, pre našu slobodu, pre našu radosť. Preto, aby sme vedeli povedať, príď, Pane Ježišu, už dnes, v smelosti. Toto je najpodstatnejší vzťah. Amen? Príď, Pane Ježišu. Takže ten vrchný Jeruzalém je slobodný, ktorý je matkou všetkých nás. Tam je tá sloboda. V tej cirkvi je sloboda. Tak potrebujeme vidieť tie princípy, ktoré nám písmo ukazuje, aby sme mohli byť čistí a tak pripravení volať príď, Pane Ježišu. Aby sme mohli byť čistí a tak pripravení volať príď, Pane Ježišu. Aby sme tam necítili zábranu, pretože ľudia sa dnes cirkvi boja, že Ježiš Kristus príde. A tak sa pýtajú, mňa sa pýtajú, a čo mám robiť rado, keď príde Pán Ježiš, že ma nezoberie? Tak potrebujeme pracovať na tom, bez výsmechu, bez nejakej kritiky, naozaj s láskou Božou, ale zároveň aj s horlivosťou Božou, chcem povedať, aby dnes to tak bolo, že môžem povedať Pánovi, príď, Svätý Duchu, dotýkaj sa ma, Otče, náplň ma dnes, dotkni sa ma, dnes sa ku mne priblíž. Ak toto mi bude fungovať, určite mi bude fungovať aj to, že keď Ježiš Kristus príde, tak ma vezme, lebo to je ten istý Boh. To je ten istý, nie sú dvaja. Že by som sa udobril s Duchom Svätým a budem sa hnevať s Pánom Ježišom Kristom. Tak toto nie je. Keď budem mať v poriadku vzťah so Svätým Duchom dnes, keď budem cítiť jeho dotyk, jeho vedenie, tak ten istý Boh v osobe Ježiša Krista príde pre mňa. Teda čo nám hovorí ten vrchný Jeruzalém, ktorá je matkou všetkých nás? Čítali sme o tom, že počúvaj syn môj poučenia svojho otca, ale aj svojej matky. Čítali sme to však. Blížime sa k Bohu, potrebujeme vidieť poučenie cirkvi. Potrebujeme vidieť poučenie cirkvi. Čo hovorí cirkev? Čo hovorí cirkev, ktorá už dnes veríme, že je v nebi? Viete, ako apoštol Pavol povedal, že dobrý boj som dobojoval, vieru som zachoval a už mi je pripravený venec spravodlivosti, ktorý Pán pripravil tým, ktorý ho miluje. Nie? Sláva Bohu, krásne také očakávanie. Nebolo tam, že by bol vystrašený veľmi, že odíde do večnosti. A nevie ani presne kedy. Toto tam nebolo. Toto tam nebolo. Rozumieme? On písal s krásnym očakávaním. To je pekné očakávanie, nie? Už mi je pripravený. Dobrý boj som dobojoval.
už mi je jasné, že idem domov. Tak toto je ten odkaz cirkvi, ktorý potrebujeme vidieť. Peter zase čo hovorí? Peter hovorí, že viem, už mi je oznámené, bolo mi to zjavené, skoro zložím tento svoj pozemský stánok. On to vedel. To nebolo, že ja neviem presne, kedy a čo bude, a ako bude, a či ma pán zoberie, ale už mi bolo, že ma pán zoberie. Takto žila prvá cirkev. Sláva Bohu. Toto je odkaz tej prvej cirkvi, aby sme aj my tak žili. Počúvaj poučenia svojej matky. Ako máš žiť? Písmo v liste Židom hovorí, sledujte svojich vodcov, napodobňujte ich vieru, aj to, aký bol ich východ z tejto zeme. Ako odišli do večnosti, ako zomreli. Čítali ste to? Sledujte tých, ktorí vám kázali slovo vašich vodcov, ako žili a ako odišli z tejto zeme. Pozrujte ich koniec. Ja som videl koniec božných ľudí. Keď som bol ešte mládežník a som poznal na Pereši v Košiciach tam starých veriacich, to boli veľmi požehnaní ľudia. Ja som si ich veľmi veľa bral príklad a videl som, ako žili v tých posledných dňoch skromne, ale plný ducha, plný svedectiev. Keď som tam prišiel, ako keby som išiel pozerať tie najlepšie svedectvá naživo, som ich počúval. Tak to bolo. Títo ľudia odišli. Sledoval som ich posledné dni. A písmo hovorí, že pozeraj sa na tie poučenia svojej matky. Tak čo hovorí tá matka? Jeruzalém, tak cirkev Kristova, ktorá je v nebi, dnes pre nás. Čo hovorí apoštol Pavol, ktorý tam patril? Nie? Amen? Prijímame apoštola Pavla? Prijímajme ho. Prečo to tak hovorím? Lebo dnes ľudia sú naučení, lebo majú veľa zdrojov prijímať všelikoho. A ja chcem, aby aj dnes ste prijali. A ja chcem prijímať ďalších mnohých. Ale nesmie sa to v žiadnom prípade dostať pred toto tu, pred písmo svete. To nesmie. Preto hovorím, prijímajme ho. Lebo ľudia dnes všetko rozsudzujú podľa internetu. Často. Vďaka Bohu, ak nie všetci. Ak vy nie, vďaka Bohu. Ale tu je to, podľa čoho to máme rozsudzovať. Amen? Tu je ten základ našej viery. Potrebujeme sa k tomu vrátiť. Amen? Teda čo píše Pavol? Čo píše Pavol, tento veľký Boží vzor pre nás? Tak pozrieme sa teraz, bratia a sestry, do 5. kapitoly Efeským, 5. kapitola listu Efeským. A budem čítať verše 22 až 27. Verše 27, čo tu píše Pavol, ženy, podriadujte sa vlastným mužom ako pánovi, lebo muž je hlavou ženy, ako aj Kristus je hlavou cirkvi a on je spasiteľom tela. Ale ako sa cirkev podriaduje Kristovi, tak aj ženy vlastným mužom vo všetkom. Vy muži milujte svoje ženy, ako aj Kristus miloval cirkev a vydal sám seba za ňu, aby ju posvetil očistiac ju kúpeľom vody slovom, aby si ju postavil pred seba slávnu cirkev, nemajúcu škvrny, alebo vrásky, alebo niečoho takého, ale aby bola svätá a bezvadná, čiže bezchybná. Amen. Čiže o manželstve nebudem dnes hovoriť, ale len trošku sa od toho odpichnem v zmysle. Tu sa ako píše, že ženy, vo všetkom poslúchajte svojich mužov, podraďujte sa im vo všetkom. Zároveň je tu napísané, že muži, milujte svoje ženy ako Kristus cirkev. Ja sa rád podriadím Kristovi v zmysle. Ja viem, že je to najsprávnejšie rozhodnutie. Bezpečné sa podriadiť Kristovi, lebo je to môj dokonalý pán. Amen. Ak sa muž podriaduje pánovi Ježišovi Kristovi, ak žije v zbožnom vzťahu s ním, tak toto je priestor preto, aby Svätý Duch pôsobil, že aj jeho žena bude ľahšie nadobúdať dôveru, aby ho rešpektoval. Teda moja snaha je, aby som bol čo najbližšie pri Kristovi, aby ma moja žena mohla rešpektovať. Ak by som bol vzdialený, ak by som bol zlý, ak by som sa nemodlil, ak by som nehľadal Božiu tvár, ak by som žil bezbožne a potom by som povedal, žena, podraďuj sa mužovi vo všetkom, toto by bolo úplne bezbožné. To funguje len vtedy, keď ja žijem zbožne. Amen? A takisto aj žena potrebuje rozumieť, že muž ju bude milovať, ale ona sa potrebuje správať tak, ako sa má. Amen? To znamená, že je Božou pomocou pre muža, že s ním tvorí jeden tím, že potrebuje mať podriadený postoj srdca, nenadradený postoj srdca. Nadradený postoj srdca vyzerá, no čo mi to tu ty, mužu. A podriadený hovorí iné. Podriadený hovorí, aha, dobre, ja si myslím, že som múdrejšia, ale budem to rozsudzovať. Pane Ježišu, som múdrejšia? Hej, napríklad. A muž si povie, ja som pán. A nie som pán. A pána zrýchlo vyvedie z omylov. Hej. A ukáže nám, že sa potrebujeme milovať, prijímať, stradiť jedno druhý. Ale iba krátko som sa tu zastavil, ale idem ďalej. Tu je napísané, že Boh si chce, 27. verši, prosím, 27. verš,
Boh si ju chce postaviť pred seba akú cirkev, slávnu, nemajúcu škvrnu alebo vrásku alebo niečoho takého, ale aby bola svätá a bezchybná. Nie? Je tak, či nie je tak? Je tak. Veríme písmu. Ja keď som si bral Gabiku, ona bola krásne upravená. Nikdy som ju tak nevedel, dovtedy, ako vtedy. Krásne, čistá, ruky neboli umazané, pod nechtami som nevedel špinu. Neišla vtedy Gabika od oleja, ale tam viete, že počkaj, Radko, akurát opravujem tu tešie olej. Zlatko, prepáč. Tak, okay. Takže opravujem tu olej tečie, hej, tu je umazané. No, Radko, už môžeme ísť. Ideme na sobáš. Tak toto nebolo. Ani dovtedy, to len použijem ako príklad, samozrejme. Hej. Takže o to ide, hej. Ale aj keby bola, aj keď niekedy má špinavé ruky, to predsa neznamená, že ju odsúdim rýchlo. Nikdy. Nechcem. Ani Ježiš Kristus na nich chce odsúdiť, keď sa ušpiníš. To nepovie, pošpiníš. Že ty si pošpinený, tak choď. Idem po niekoho, kto je čistý. Nie. Idem po niekoho, kto je čistý. Nie. On hovorí, ty si špinavý, poď, chcem ťa umyť. Amen. Ako Ježiš Kristus sa v 13. kapitole Evanjelia podľa Jána skláňal k učeníkom a umývali nohy. On nepovedal, no prosím ťa, ja umývať nohy? Ja som všemohúci Boh. A ty tu špinavé nohy máš pri mne. No, pekne do druhej izby, umyte si nohy medzi sebou. To ako chcete odo mňa, aby ste boli so mnou spoločenstvo a špinavé nohy máte? Lebo diabol nám ukazuje, že taký Boh je, takýto Boh nie je. Boh je taký, že pošpinul si si nohy, umyjem ti, poď, očistím ťa, odpustím ti. Slúžte si navzájom, aby ste boli čistí. A to už tu na tábore. Aby si bol pripravený na príchod Kristov tak, že mu smelosti povieš príď. Ako povieš príď Duchu Svätý, povieš príď Pane Ježišu. Lebo to je ten istý Boh. Veď to je Boh v osobe Svätého Ducha a v osobe Ježiša Krista. Amen. Potrebujeme vystúpiť z tejto lži. Potrebujeme vystúpiť z tohto otroctva. Potrebujeme sa postaviť do slobody v mene Ježiš. Aby sme boli použiteľná cirkev, ktorá má v sebe Božie vanutie Svätého Ducha, ktorá môže ísť z moci Ducha slúžiť ďalej, pretože svet to potrebuje. Preto potrebujeme očistenie krvou baránka. Amen. Takže čo hovorí Jeruzalém, tá cirkev Kristova? Čo je, to hovorí tá matka? Odkaz matky v tejto Biblii je cirkvi Kristovej. Cirkev má byť bezškvrný, bez vrásky alebo niečoho takého, svätá a bezchybná. Amen. Boh vie odstraňovať vrásky, to je dobré. Pamätám si, ako pred niekoľkými rokmi už som nejaké vrásky mala. Jedna sestra Strebišová vedela pekne robiť fotky, vedela vrásky vymazať. Ona mi ich vymazala. Ja som sa pozeral na seba a som sa obdivoval. Tak takto Boh vie vymazať vrásky. On vie vymazať škvrny. On vie. On vie. Amen. On vie. To nie, že ja ju mám vymazať. Ja nedokážem to. Pán povedal, ani jeden vlas nemôžeš urobiť naozaj v pravosti, v pravom slova zmysle, bielým alebo čiernym. Tak určite ani vrásku si tak... Len sám, možno, že dnes si to vedia nejak umelo vytvoriť, títo plastickí chirurgovia, áno, oni vedia všeličo, ale to má potom mnoho, môže mať dôsledky. Každopádne, keď to Boh urobí, to bude mať len dobré dôsledky. To bude mať vykupiteľské dôsledky, keď odstraní vrásku alebo škvrnu. Amen? Takže čo dnes potrebujeme? Podľa odkazu matky a naučenia svojho otca odstraniť škvrny a vrásky. Kedy vychádzajú vrásky? Jak sa to hovorí? Tu niečo zaznelo. A tu, kedy vychádzajú vrásky? Ľuďom. Čiže keď je vážne chorý človek. Vtedy. Áno. Čiže tu zaznelo ustarostenosť a tu zaznelo, že keď je človek vážne chorý. A smiech, hej. Vtedy. Tak to by som pozitívne označil, ale to by som nedával sem, hej, že ten smiech do tohto úseku písma, ale tá vráska, ktorá má byť odstranená, určite je z ustarostenosti, určite je zo strachu, určite je z choroby, určite je z spôsobenia diabla. Lebo spôsobenia diabla v živote, ak Boh, teda ak človek trpí pod pôsobením diabla, tak toto sa tam tlačí. Tá ustarostenosť, tá vráska tam prichádza. A prichádza tam tá škvrna. Alebo chce, verím, že chce, aj tu na tábore, on chce, tak by som ho nechcel, to by bolo veľmi málo, ale on chce, Ježiš Kristus, odstrániť vrásky.
On chce zlomiť putá. A on ich aj láme. On ich aj láme. On ich aj láme. Mnohé moje putá zlomil. Mnohé putá zlomil u ľudí, za ktorých som sa modlil. Zlomil ich. On má moc. Ale ako voľa dnes povedal, potrebuje zbudiť vieru. Preto si tu, aby bola vzbudená viera v tvojom živote. Aby narastla viera. Aby Boh povedal, ako povedal Syrofeničanke, žena, veľká je tvoja viera. Aby povedal Mári, Mária, veľká je tvoja viera. Aby povedal Janko, Janko, veľká je tvoja viera. To nebolo tak, že Syrofeničanka, Pane, uzdrav moju dceru, lebo sa strašne trápi. A pán, či je dobre zobrať chlieb deťom a hodiť šteniatá? A Syrofeničanka, no ja som si to myslela. Lebo tak niekedy ľudia idú na modlitbu. Uzdrav ma, Pane. A nič. Uzdrav ma, Pane. A ona si aj tak nechce. Vysloboď ma. A nie. Tak toto nebolo. Ona tam bojovala, pretože poznala Krista o uzdravenie. Ona bojovala. Ona sa domáhala. Ona vo viere stála. Ona vo viere prosila. Ona to prerazila v mene Ježiš. Pretože poznala Boha. Tým spôsobom, že pomáhal všetkým. On pomáha. On neopúšťa. Potrebuje zbudiť vieru, pretože bez viery nie je možné sa páčiť Bohu. Pracujeme na svojej viere. Amen. Pracujeme na svojej viere. Či? Pracujete na svojej záhradke? Pracujete na svojom dome? Vylepšujete ho? Okna už sú plastové, alebo euro. Tak pracujte na svojej viere. Na viere je najpodstatnejšie pracovať, lebo plastové okna, euro, okna tu zostanú. Ale viera tu, na zemi. A raz zaniknú. Ale viera nie. Viera sa mnou pôjde do večnosti. Amen? Boh hovorí, pracuj na svojej viere, dieťa. Aby si mohol prežiť oslobodzujúce pôsobenie Božieho ducha. Amen? Potrebujeme sa modliť. Potrebujeme povstať z takej všednosti, z takej každý, ak má niekto život kresťana, ako keď ste poznali takú slovenskú knihu Prechádzky jarom, prechádzky létom. Poznali ste to? Počuli ste to? Hej, že prechádzam sa v tej svojej viere, idem, pomodlím sa, počítam si, do zboríku idem. Pána Ježiša nepoznám veľmi dobre. Bojím sa, že príde. Čo to, jak to bude? Z toho musíme povstať. Amen. Pretože písmo hovorí, akí boli horliví tí prví ľudia. Ale ja teraz povzbudzujem, aby sme boli pozdvihnutí. Nie ubytí, pozdvihnutí. Amen. Keď som chcel povzbudiť svojho syna, tak som naozaj povzbudil. Napríklad, Samko, hraj na tom kachode, dobre hráš. Odskoda, hraj, dobre hráš. Až keď na ňom nehral. Aby sa rozvíjal. A to robí Boh, povzbudzuje. Postav sa, pracuj na svojej viere. Amen. Záleží mu na mne. Nepovie, že postav sa, pracuj. A ty, Pane, no ja som si tam myslel, idem k inému. Toto nie je náš Boh. Náš Boh chce bojovať. Písmo hovorí, že v našom súžení aj jeho súžení. Čítali ste to? Izajašovi. V našom súžení aj jeho súžení. Preto povedal, plačte s plačúcimi, radujte sa s radujúcimi. Je lepšie sa radovať, ako plakať. Ale aby sme mali radosť, potrebujeme na to mať dôvod. Potrebujeme vybojovať svoje boje. Amen. Tak sa budeme modliť, bratia a sestry, aby sme prerazili, aby sme mohli povedať, príď Duchu Svätý, očisti môj život a potom príď Pane Ježišu. Vzbuď vo mne vieru, aby som radostne očakával druhý príchod. Pretože to potrebuje. Amen. Ak je potrebné očistiť, nech Boh očistí srdce, myseľ, dušu, vyznanie. Budeme sa za to modliť, aby sme boli očistení, aby sme mohli takto volať.